Aj vám sa už stalo, že ste sa naučili jeden cvik aj s odporúčaným spôsobom dýchania, no potom vám niekto povedal, že to robíte zle? Že dýchate presne naopak, ako by ste mali? Vítajte na kanáli Zdravý chrbát online a dnes sa pozrieme na to, kto má vlastne pravdu, prečo sa názory na správne dýchanie môžu líšiť a ukážeme si to aj prakticky na jednom užitočnom pohybe. Veľmi ma poteší, keď sa ma pacient počas rehabilitácie opýta, kedy má urobiť nádych a kedy výdych. Pre mňa je to signál, že čoraz viac ľudí si uvedomuje, že dýchanie je súčasť pohybu a nielen automatická reakcia. Kľúčové je to najmä po 50-ke, pretože svaly strácajú rýchlejšie silu a elasticitu, dýchanie začína byť plytké a povrchové a kĺby sú citlivejšie na preťaženie. Ak by ste chceli vedieť, aký typ dýchania je pre telo najužitočnejší, pozrite si toto video, nájdete tam aj postup, ako sa ho naučiť. Ale prečo sa názory na dýchanie môžu tak líšiť? Všeobecne platí jedno základné pravidlo. Nádych robíme vtedy, keď sa sval predĺžuje, teda v prípravnej excentrickej fáze, a výdych patrí do fázy, kedy sa sval skracuje a vykonáva prácu, teda v koncentrickej. Ja by som ešte dodal, že výdych robíme, keď chceme konkrétny sval alebo svalovú skupinu nejakým spôsobom ovplyvniť. Pre lepšiu predstavu si to ukážeme na jednom funkčnom cviku rozpažovania predpažených rúk v sede alebo v stoji. Poďme sa pozrieť na to, čo sa deje so svalmi počas tohto pohybu. Pri rozpažení rúk do strán aktivujeme medzilopatkové svaly, konkrétne romboidy a stredný trapez a zároveň naťahujeme prsný sval, ktorý býva u mnohých ľudí skrátený. Keď ruky vraciame späť do predpaženia, kontrahuje sa prsná oblasť a jemne sa naťahujú svaly medzi lopatkami. A teraz to najdôležitejšie. Ak chcete posilniť medzilopatkovú oblasť, čo väčšina ľudí po 50-ke potrebuje, výdych by mal prísť počas rozpáženia, teda keď ruky idú od seba. Vtedy svaly aktívne pracujú. A ak chcete posilniť prsný sval, výdych by ste mali urobiť, keď sa ruky vracajú dopredu. Vy, čo ste dýchali doteraz opačne, nemajte obavy. Nezničili ste tréning. Stimulácia prebieha aj bez ideálneho dýchacieho vzorca. Ale ak chcete získať z pohybu maximum, lepší výkon, lepšiu kontrolu, vyššiu účinnosť, tak vedomé dýchanie zvýši kvalitu svalovej kontrakcie. Nie je to len teória, potvrdzujú to aj vedecké štúdie. Táto hovorí o tom, že koordinované dýchanie počas silového tréningu zvyšuje stabilitu, výkon a znižuje riziko tlakových výkyvov, čo je dôležité najmä u starších ľudí. A táto ukazuje, že vedomé dýchanie počas stretchingu zlepšuje rozsah pohybu a pocit uvoľnenia. Aby sme si to zhrnuli, dýchanie nie je len podporný mechanizmus. V rámci pohybu je to aktívny nástroj, ktorý ak sa použije správne, zlepší aj efektívnosť cvičenia. Preto nie je jedno, ako dýchate, ale zároveň neexistuje len jeden správny spôsob. Všetko závisí na vašom cieli. Či chcete sval alebo svalovú skupinu posilniť, uvoľniť, či sa rozcvičujete alebo cvičíte izometricky. Potom by sa aj dých mal prispôsobovať tomu, čo chcete dosiahnuť. Takže kto mal vlastne pravdu, keď vás opravoval? Možno ste to boli obaja. Kľúčová otázka skôr znie, čo ste tým cvikom chceli dosiahnuť. Preto by mal každý tréner, inštruktor alebo fyzioterapeut pochopiť najprv váš cieľ a až potom upraviť dýchanie. Ak viete, ktorú časť tela chcete zlepšiť, ale neviete ako na to, neváhajte sa opýtať svojho fyzioterapeuta alebo si môžete dohodnúť online konzultácie so mnou a ja vám veľmi rád ukážem, ako správne dýchať pri konkrétnych cvikoch, aby ste si pohyb nielen užili, ale aj z neho reálne ťažili. Ak sa vám video páčilo, zdieľajte ho, aby aj ostatní pochopili, že dýchanie je základ pohybu. Poprosím vás, dajte mu aj palec hore a naďalej zlepšujte funkciu svojho tela.